Dubnica je môj domov. Vyrastala som tu a toto mesto nosím vo svojom srdci. Pamätám si ju ako mesto plné života, energie a príležitostí. A chcem, aby ju takto vnímali aj naše deti. Ale buďme úprimní. Naše mesto dnes stráca dých. Za posledných 8 rokov sa počet obyvateľov znížil o 10%. Mesto nie je galéria na Facebooku. Za nablískanými sociálnymi sieťami a okázalými investíciami sa ukrývajú každodenné problémy ľudí. Napríklad chaos parkovaní, nedostupné bývanie pre mladé rodiny, chýbajúci lekári a úrad, ktorý svojim obyvateľom neuľahčuje ich život. Ako bývalá vedúca oddelenia výstavby a životného prostredia som roky pracovala na tom, aby sa Dubnica posúvala vpred. Pritom som sa naučila, že namiesto hľadania chýb je dôležitejšie prinášať hotové riešenia. Naše mesto si zaslúži primátorku, ktorej na ňom úprimne záleží, ktorá ho pozná znútra a presne vie, kde sú ukryté jeho veľké príležitosti. A práve preto budem v týchto komunálnych voľbách kandidovať na primátorku nášho mesta. Do volieb však nejdem sama. Stojí za mnou tím ľudí, ktorí rozumejú problematike v jednotlivých oblastiach a vedia, čo Dubnica potrebuje. Spoločne sme vytvorili dokument s názvom Dubnica pre život. Je to ucelený návod na to, ako z nášho mesta pripraviť lepšie miesto pre rodiny, mladých aj seniorov. Som Ivana Tepličková a pozývam vás urobiť z Dubnice mesto pre život. Nie na oko, pre život. Aby sa tu dalo bývať, aj zaparkovať, vzdelávať sa, pracovať a najmä zostať.